Dobre. Dozadu. Tak. Dobre, stačí. A ideme do strany, Kupko, teraz, dobre? Tak. Super. Tak. Tak, no, dobre. Dobre. Dobre, uvoľni sa. Teraz pôjdeme s chrbátikom trošku, tak do strany. Takto, do pravej strany. A poď do ľavej strany. Tak. Poď doprava. A doľava. Tak, dobre, teraz pôjdeš s nôžkami. Tak. Doprava. A doľava. A doľava. Mhm. Doprava. A doľava.